Milí Prešovčania, raz za 5 rokov si volíme hlavu štátu, volíme si prezidenta Slovenskej republiky. Je to ústavný činiteľ, ktorý svojou prácou, svojimi právomocami, svojim konaním a svojim smerovaním určuje, determinuje, ako bude vyzerať naša krajina, ako budú vyzerať naše regióny a ako bude vyzerať aj naše mesto. Je to právo, nie povinnosť. Často počúvam kritiku na konanie vlády, na kritiku ústavných činiteľov, na kritiku politikov. No už teraz máme možnosť ukázať právo voľby, máme možnosť si vybrať. Ak budeme spokojní, o 5 rokov mu dáme priestor znova. Ak nie, zvolíme si iného. No už taká je demokracia. Vyzývam vás, prosím vás, poďme v sobotu 29. marca voliť. Ukážeme celému Slovensku, že Prešov si vie zvoliť, že sa vie rozhodnúť správne. Tí občania, ktorí sa v deň volieb nebudú nachádzať v Prešove, majú možnosť voliť v akomkoľvek volebnom okrsku na území Slovenska. Voličský preukaz im bude vydaný bezplatne na mestskom úrade. Tí občania, ktorí sú imobilní, chorí, majú právo požiadať, aby volebná urna im bola doručená, aby mohli odvoliť doma či vo svojom byte. Nož a tí, ktorí majú námietky, majú právo ozvať sa tzv. Námietkovej komisii. Nož teda, v sobotu 29. marca máme právo sa rozhodnúť, kto bude na ďalších 5 rokov prezident Slovenskej republiky. Poďme voliť, nech Prešov ukáže svoju súdržnosť, nech Prešov ukáže, že sa vie správne rozhodnúť.